Švajčiarsko! Vítajte vo Švajčiarsku. Jeden. Za 2 kilometre sme vo Francúzsku. Tak sa teším, že konečne uvidím to miesto, ktoré mal Matúš na prvom smartfóne v Annecy. Nejaká Palais des Invalides alebo des Invalides. No vznikla tu otázka, že čo tam vidíme v pozadí, nejaké hory, nejaký zasnežený kopec, či tu je Mont Blanc. Áno, tady na zelené. Počúvaj Janka, choď zelené. Ostatné hranice. Tak nezastavil nás niekto. Deti, vítajte vo Francúzsku. Sme naozaj z tej Ženevy videli z diaľnice Mont Blanc, čo tam boli tie kopce. Aj tam to vidno, taký biely kopček. Tam. Je to toto? Kde je Mont Blanc? Aha, tu! Máš pravdu, Matúš. No super, 4805 metrov to je. No, dojdeš do Annecy, Jurko? Wow, tak zaparkovali sme konečne v Annecy. Začína centrum toho pekného historického mestečka. Tu už vidno ten kanál. Janko, je tam voda? Je? Ó, pozri, aký kostol. Le Secret. Tak tu máme ubytovanie v tom oranžovom dome. To je nejaká stará budova. Kde, akože sme síce v centre, ale je rozbitý ten vchod. Neviem, ako vidíme vonku. Trochu tu smrdí. Toto je vaša spálňa, či naša? To je naša, Matúš. A toto je vaša posteľ. Máme výhľad na kostolík. Môžeme sa modliť. Ahoj, Ježiško. No, pomôžeš nám to tu prežiť? Passage de l'Île. Áno, tu ide k tomu, de l'Île. Pozri, aký bordel tu je, fuj. A tu už, tuto je. Je to tak osvietené, že to z vody svieti na tú budovu, vidíš? Keď sme išli do ubytovania a zavreli sme dvere, odlomil sa ten zámok, ktorý drží vlastne tie dvere a ten kódovač a nevedeli sme zavrieť dvere. Tak sme to len tak pribuchli, ale keď sme vychádzali, tak sme stretli nejakých Švajčiarov s 3 deťmi, ktorí nechápali, čo tam robíme, lebo sme chceli opraviť ten zámok, aby sme sa vedeli dostať von. Tak nám to pomáhali oblepiť lepiacou páskou, aby to vôbec nejak držalo. Toto, Matúš, toto. Vidíš, Janko? Jak tu smrdí tá voda? Našli sme to miesto, ktoré mal Matúš na tom smartfóne. Také pekné. Aký máš pocit z toho, že to konečne vidíme naživo? No ľudia to ako na Václaváku. To áno. Je to pekné. Vizuálne je to pekné, ale trošku tá voda smrtká. No. Je tu veľmi rušno. Je tu strašne veľa podnikov a milión ľudí, viac ako asi ako v Prahe. Tak zvládli sme to. Došli sme. Pijeme cider. Cider? Cider. Ale však nám to buchlo, jak šampanské nám to dal. Ja som nevedela, že to búcha ako šampanské. Sme mali normálne problém si vybrať. Matúš má nejakú neviem čo s klobásou. Janko má neviem čo, ale vybral si to, nejaký tartifet či čo. A Jurko má nejaké kuracie mäso, asi neviem či. Jurko, čo to je? Kuracie krídlo. To sú tie smrže. Sú dobré? Ešte som si povedal, že vyskúšam ešte. A tu je fondu, pozri. Tu toľko syra mám zjesť, čo si? Tak. Teraz si to akože namočím. Tak.
Teraz to akože zjem, hej? Dám. A ty čo povieš na to čudo? Dobre sa ťaha syr? Syra máme jak za celý život sme nemali